Evanjelium podľa Matúša, 2. kapitola, od 1. verša. A keď sa narodil Ježiš v judskom Betleheme za dní kráľa Heródesa, tuhľa mudrci od východu slnka prišli do Jeruzalema a hovorili, kde je ten narodený král židovský? Lebo sme videli jeho hviezdu na východe slnca a prišli sme sa mu pokloniť. Ale keď to počul kráľ Herodes, zľakol sa i celý Jeruzalem s ním. A zvolal všetkých najvyšších kňazov a učiteľov ľudu a vypytoval sa ich, kde sa má Kristus narodiť. A oni mu riekli, v judskom Betleheme, lebo tak je napísané skrze proroka. A ty, Betleheme, zem Júdova, nejako nie si najmenším medzi vojvodami Júdovými, lebo z teba mi vyjde vodca, ktorý bude pásť môj ľud Izraela. Vtedy Herodes povolal tajne mudrcov a dôkladne sa ich vypýtal na čas hviezdy, ktorá sa im ukazovala. A pošľúc ich do Betlehema povedal, idte a dôkladne sa povypýtujte o tom dieťatku a keď nájdete, dajte mi o tom zvesť, aby som ja príduc poklonil sa mu. A oni vypočujúc kráľa odišli. A hľa hviezda, ktorú boli videli na východe slnca, išla pred nimi, až prišla a zastala nad miestom, kde bolo dieťatko. A zazrúc hviezdu, preveľmi sa zaradovali. A keď vošli do domu, našli dieťatko s Máriou, jeho matkou, a padnúc skláňali sa mu a otvoriac svoje poklady, obetovali mu dary, zlato, kadidlo a myrru. A napomenutí súd od Boha vo sne, aby sa nenavracovali k Herodesovi, navrátili sa inou cestou do svojej krajiny. A keď odišli tuhľa, anjel Pánov sa ukázal vo sne Jozefovi a povedal mu, staň a vezmi so sebou dieťatko i jeho matku a uteč do Egypta a buď tam, dokiaľ ti nepoviem. Lebo Herodes bude hľadať dieťatko, aby ho zahubil. A on vstal a vzal so sebou dieťatko i jeho matku v noci a ušiel do Egypta. A bol tam až do smrti Herodesovej, aby sa naplnilo, čo bolo povedané od Pána skrze proroka, ktorý povedal, z Egypta som povolal svojho syna. Amen. Amen. Môžeme si sadnúť. Sláva Pánovi. Známy úsek písma. Áno? Čítali sme, poznáme, počuli sme už, videli sme film. Takže udalosti Vianoc, to, čo si pripomíname na Vianoce. A vďaka Bohu za to, že tieto dni môžeme mať oddelené, aby sme mohli rozjímať nad narodením Pána Ježiša. Čo poviete? Je dôležité, aby sme mohli z Božej milosti to tak vnímať. Aj keď hovorí sa, alebo podľa informácií, ktoré máme, nebolo to teda v tomto zimnom období, ale dokonca na jar, keď sa narodil Pán Ježiš. Ale podstatné je, aby sme využili tento čas na to, aby sme si pripomínali narodenie Pána Ježiša. Tak? On sa narodil v judskom Betleheme a narodil sa aj v našom živote. Kráľ kráľov spôsobil to, že sa narodil život v nás. Že sme spoznali Pána osobne. Už nielen tak, že to hovoria detko, mamka, babka a tak ďalej, ale pretože sa ma osobne Boh dotkol. Máte takýto deň? Skúste rozmýšľať nad tým. Hej. Ja mám takýto deň, pamätám si, keď som osobne spoznal Boha, kedy sa mi dal poznať, a to bol naozaj zázrak pre mňa. Svet sa absolútne zmenil, mal som 20 rokov. A kvôli tomu to urobil Pán Ježiš, kvôli tomu prišiel na túto zem, aby sme takto znovu zrodení, takto oslovení stvoriteľom mohli žiť zmenený život. Pán Ježiš, ten, ktorý nás pozná a môžeme mu dôverovať. Môžeme mu dôverovať aj kvôli tomu, do akých okolností sa narodil. Kráľ kráľov, vieme o tom, že opustil slávu nebies a Biblia hovorí, že schudobnil pre nás, aby sme my zbohatli tým, že on schudobnil. To je jeho chudobou. Prišiel z lásky a narodil sa na zvláštnom mieste, nie? Však, tam máme také maličký Betlehemík, hej, čiže vieme, že sa narodil v maštali a na takom chudobnom mieste, dá sa povedať, že v biede, pretože nemali pre ňoho miesto v nejakom uchylišti, hovorí roháček, alebo moteli, alebo neviem, kde inde, v žiadnom dome, ale v maštali. Určite to nebolo len tak, lebo Boh to mal zvláštne naplánované a to kvôli tomu, aby ukázal svoju lásku a svoj záujem. Aby sme videli, že on, kráľ kráľov, miluje každého jedného človeka. A tak tu vidíme v tomto úseku písma, čítali sme teraz 2. kapitolu Matúša, v úvode sme čítali, viete, čo sme čítali v úvode? Pamätáte si? Lukáša, 2. kapitolu, tam sme čítali tento text. A vidíme také dve skupiny ľudí, ktorí boli jasne oslovení nadprirodzene,
aby sa išli pozrieť na toho, ktorý sa má narodiť, na kráľa židovského, na spasiteľa sveta. Také dve skupiny. V Evanjeliu podľa Lukáša jedna skupina a podľa Matúša tá druhá. Viete, ktoré je v Evanjeliu podľa Lukáša? Oslovení boli pastieri, že? A tá druhá skupina, ktorá bola oslovená a išli z východu, z ďaleka prišli, to boli mudrci. A tak Boh nerobí nikdy veci len tak, ale má ich absolútne premyslené a to preto, lebo je dokonalý. Tak chcel aj týmto niečo vyjadriť a je dôležité, aby sme to mohli vnímať. Amen? Viete, ako Rohaček píše, že on nie je vyberač osôb, Boh nie je vyberač osôb. A to znamená, že nikoho neuprednostňuje, že? Ani nikoho neposúva dozadu. Nepovie, že tak ty si príliš múdry, ty si príliš bohatý, tak teba dáme preč, alebo ty si príliš chudobný, tak teba tiež dáme preč. Ani jedna, ani druhá vec, alebo myšlienka, postoj nie je pravdou, ale Boh má záujem. Ale je tak o každého z nás. Či sme múdri, alebo sme jednoduchší, v zmysle, že nie sme takí vzdelaní, alebo múdri, ako by niekto povedal, tak každému z nás je dané poznať múdrosť Božiu skrytú v tajomstve. Biblia hovorí, že to bolo skryté, že to bolo tajomstvom, ale sa nám to dalo, Boh nám to dal spoznať každej skupine, ktorá sa pre neho otvorí, že sa Boh narodil, aby nám boli odpustené hriechy, aby sme svet videli inými očami, aby sme vedeli, že cestujeme domov do nebeského kráľovstva, že raz, keď odídeme z tohto sveta, že odídeme do večnosti, že tam budeme náveky s Kristom. To je dôležité, aby sme túto identitu mali. Že o tom to je. Ježiš Kristus prišiel na... O tom sú aj udalosti Vianoc teda. Ježiš Kristus prišiel na túto zem s jasnou identitou. On mal jasnú identitu. On ju nikdy nestratil. Nie? To znamená, vedel, kto je. A je dôležité, aby aj my sme vedeli, kto je. A prišiel kvôli tomu, aby aj my sme vedeli, kto sme. Kto som. Teda Ježiš Kristus prišiel ako s jasnou identitou, teda ako stvoriteľ, ako milujúci spasiteľ. Že? Ako, čo by ste povedali? Immanuel, Boh s nami. Syn Boží. Čiže to bola jasná jeho identita. On mal, jemu bola daná moc, potom hovorí na nebe aj na zemi, a to všetka. A tu mal moc nad každou silou nepriateľa. Biblia hovorí, že dal učeníkov silu a moc nad každou silou nepriateľa. Čiže on ju mal. On prišiel s touto jasnou identitou, aby zachránil človeka. Ja z Božej milosti môžem povedať, že medzi nich patrím. Pretože Boh svedčí môjmu duchu. Duch Svätý, Boh živý svedčí môjmu duchu, že mu patrím. To je dôležité, aby sme to mali. Lebo kvôli tomu prišiel. Aby aj ja a ty sme mali jasnú identitu, aby som vedel, kto som, kam patrím. Ľudia sa snažia niekam patriť, aj tu na zemi. To je tiež dôležité, že? Aby vedeli, kto sú, do akej rodiny patria. To, že nie sú sami. To, že patria do Božej rodiny, aj to, že majú svoju pozemskú rodinu alebo nejaký okruh priateľov. Že nie sú sami. To je dôležitá identita, že? Ale tá rozhodujúca identita, ktorá naveky zostane, podstatná identita, je tá identita Božieho dieťaťa. Amen? Teda Boh živý sa prišiel zjaviť tým dvom skupinám ľudí. Pastierom aj mudrcom. Takže je dôležité, aby sme sa nachádzali v jednej alebo v druhej skupine. Aby sme sa nenachádzali v tej tretej skupine. Tá tretia skupina bola Herodes, ktorý sa zľakol a je napísané, že aj celý Jeruzalém s ním. Aby sme neboli v tej skupine, ktorí by sa báli. Ježiš Kristus prišiel, aby zachránil človeka. Je napísané, že niektorí ľudia viac milujú tmu ako svetlo. Preto nejdu na tmu, aby ich zlé skutky neboli zjavené. Som to nejaký... Dobre, takže sa ospravedlňujem, keď som to inak povedal. Čiže Ježiš Kristus prišiel, aby zjavil tie tajné skutky, aby ich vyvedol na svetlo. Aby očistil, aby odpustil hriechy. Že? Hej? Takže tí ľudia, ktorí sa boja a ktorí sa budú báť, sú tí, ktorí milujú viac tmu ako svetlo a nechcú vyjsť na svetlo. Nechcú vyznať svoje hriechy stvoriteľovi. Chcú v nich zostať. To je to, čo pred nikým nebude skryté. Raz to bude odhalené pred každým.
zmysle, že to bude jasne dané, že kto prijal Krista, kto nie. To bude jasne viditeľné. Vo večnosti to tak bude. Dnes sa to dá skryť, vo večnosti už nie. Preto tie hriechy, ktoré v živote máme, alebo ktoré sme spáchali, do ktorých sme padli, nemajú zostať skryté. Majú sa stať vyznanými. Máme ich vyznať Stvoriteľovi. Máme prijať Božie odpustenie. Máme patriť medzi pastierov alebo mudrcov. Nemáme zostať medzi tými, ktorí sa boja, lebo sa má narodiť spasiteľ. Lebo sú ľudia, ktorí to chcú umlčať, ktorí o tom nechcú počuť, ktorí to prehlušia hudbou a oslavovať darčekmi, lebo nechcú o tom počuť. Toto je skupina, ktorá raz bude absolútne odhalená. A žiaľ, táto skupina nepôjde do večnosti života. Pretože neprijali platbu za svoje hriechy. A to je dôležité, aby sme mohli tak žiť, aby sme patrili medzi tých ľudí, ktorí sa idú pozrieť na spasiteľa, ktorí ho chcú vidieť. Pastieri išli, aby to videli, aby videli spasiteľa. Nemali to tak ďaleko ako mudrci. Mudrci sú jednoduchí ľudia a sú zložitejší ľudia, alebo už akokoľvek to povieme, sú niektorí, ktorí sú možno múdrejší, možno menej múdri. Už je to tak, ako sa na seba dívame, to je dôležité. Tí, ktorí možno majú viac zodpovednosti, alebo by sme ich radili medzi tých múdrejších, majú svoje povinnosti, majú každodenný život. To mali ľudia aj vtedy. Ale čo urobili mudrci, bolo dôležité, že všetko nechali a išli veľmi ďaleko, pretože tam sa mal narodiť kráľ židovský a chceli sa mu pokloniť. Toto bol dôležitý postoj, že ak aj máme veľkú zodpovednosť v živote, ak sa rátame medzi múdrych ľudí, ktorí majú toho veľa, potrebujeme byť takí ako tí mudrci. To znamená, že musíme si ten čas vyhradiť, aby sme sa išli pozrieť na spasiteľa, aby sme išli do Božieho domu. Teraz, na Vianoce, ale aby sme pravidelne išli do Božieho domu, kde Boh chce hovoriť k nám, kde chce očistiť naše vnútro, kde chce nasytiť naše vnútro, kde chce nás ovlažiť a udržiavať pri živote, aby sme nepatrili medzi spiacich, ako sme spievali v tej piesni. Medzi spiacich duchom. Lebo tí, ktorí budú spať duchovne, ani nebudú vedieť, kedy príde Kristus. Nebudú ani vedieť, kedy ich vezme jednotlivo, alebo príde pre cirkev. V písme vidíme, že Boh pripravuje svoj ľud na svoj príchod. Dokonca aj individuálne, že keď niekoho chcel povolať do večnosti, dal mu o tom vedieť, pripravoval ho. Ale sú ľudia, ktorí budú spať a nebudú vedieť, kedy odídu do večnosti. A potom ani nebudú vedieť, kam idú. Ale my medzi nich nepatríme. Nemáme medzi nich patriť. Tak? To je veľmi dôležité. Aby ak sme mudrci, múdri ľudia, aby sme patrili medzi tých, ktorí sa idú pozrieť na spasiteľa. Aby sme mali túto identitu, lebo tento svet má identitu, že je stratený. Svet je stratený v hriechu. Svet je stratený v mamonárstve. Svet je stratený v nasycovaní telesných potrieb a duševných. Svet preto žije, lebo žijú telesne a duševne, ale nie duchovne. Žiaľ, viete, svet, nechcem teraz globalizovať, ale rozumieme tomu. To znamená, ľudia, ktorí nepoznajú Krista, tak žijú preto, aby nasytili svoje potreby. Často je to ten európsky spôsob myslenia. A potom sú rôzne iné skupiny, ktoré uctievajú rôznych bohov, rôzne božstvá, ktoré ale im neukazujú na spásu, na večnosť správnym biblickým pravdivým spôsobom. Takže Boh chce, aby sme si toto zapamätali. Verím, že áno. Aby keď si múdry, aby si patril medzi tých, ktorí sú natoľko až múdry, že uprostred mnohých povinností si oddelia čas, aby išli do Božieho domu. Aby išli na modlitbu, aby išli k Biblii. Amen? A ak sme jednoduchší ľudia, alebo ak si to my o sebe myslíme, alebo niekto iný o nás, aby sme takisto boli ako tí pastieri, ktorí sa idú pozrieť na Krista. Amen? Lebo je im to jasne zjavené. Je ti to jasne zjavené? Mne to je jasne zjavené. Ja som sa nezamýšľal, do ktorej skupiny by som sa ja položil, ale čo je pre mňa podstatné z Božej milosti je to, že je mi jasne zjavené. Tak ako pastierom ukázal Boh cez tých anielov, že tam je Kristus. Mne je to jasne zjavené, že tu je Kristus, že potrebujem ísť k nemu na modlitbe, k Biblii, že potrebujem ísť do Božieho domu,
aby som ho mohol počuť, aby som ho mohol zažiť. Je ti to zjavené? Skúsme nad tým popremýšľať. Alebo nás k tomu Boh povzbudzuje cez niekoho iného. Aj toto Boh robí. Nie? Viete, stalo sa raz, že odišiel jeden človek, sa vzdialil a ja nechcem na nikoho ukazovať prstom. Ja sám musím seba strážiť, prosím, nikoho. Ja nemám na mysli, ale bol jeden skutočný príbeh, keď odišiel jeden brat z kresťanského zboru, vzdialil sa, teda prestal chodiť do spoločenstva a ľudia sa za ňo modlili a túžili, aby sa vrátil. A raz sa ním išiel ten brat ho navštíviť a on tak sedel vonku pri jednej vatre, mal tam polienka v tej vatre. Počuli ste ten príbeh? A on tam len tak sedel a pozeral do ohňa. Tak on si k nemu prisadol a tiež pozeral do ohňa ticho. A po chvíľke sa zodvihol, jedno polienko zobral a vyložil ho mimo vatru. A po chvíľke to polienko zhaslo. A potom ten človek pri vatre hovorí, no už mi nič nemusíš hovoriť. Vrátim sa do zboru. Lebo si uvedomil, že ako na tom je. To je dôležité vedieť, ako na tom som, duchovne. Lebo o to ide. Je dobré a dôležité mať v poriadku svoj život, čo sa týka vzťahov, čo sa týka pracovných vzťahov, čo sa týka životných potrieb a tak ďalej. Ale podstatné je, aby som mal v poriadku svoj život pred Bohom. Aby som nepatril medzi tých, ako boli Herodes a Jeruzalem, ktorí sa prelakli, lebo tam bol spasiteľ. Ale my máme byť medzi tými, ktorí s radosťou sa idú pozrieť na spasiteľa. Amen? Pravidelne do Božieho domu. Pravidelne k Bohu na modlitbu, doma. Aby som na toto nikdy nezabudol. A aby som takto žil. Pretože to je to, čo si zo zeme odnesieme. Evanjelium podľa Matúša, 13. kapitola, 44. verš, môžem poprosiť? Matúš 13, 44. Tam je napísané, Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu skrytému na poli, ktorý, keď našiel človek, skryl a od radosti ide a predáva všetko, čo má a kúpi to pole. A druhý, 45. 46. verš, príbeh, podobenstvo. Zase je Nebeské kráľovstvo podobné človeku kupcovi, ktorý hľadal krásne perly a ktorý nájduc jednu drahocenú perlu odišiel a predal všetko, čo mal a kúpil. A to je dôležité, aby sme tam videli kráľa Nebeského kráľovstva. Teda kráľ Nebeského kráľovstva našiel na poli skrytý poklad. Tým poľom je svet. A ten poklad som ja a ty. A tak od radosti, že našiel v každom z nás poklad, išiel a všetko nechal, slávo nebies, a schudobnil pre nás, aby získal tieto vzácne perly, alebo ten poklad podľa týchto podobenstiev, ktorý je ukrytý na zemi. A to som ja, a to si ty, podľa tohoto. Ako to vieme? Nemusíme to vedieť podľa svojich pocitov, lebo ľuďom sa často zdá, že sa majú ťažko, tak prečo by Boh bol taký dobrý, nezdá sa mi. Preto to vieme, lebo on zomrel za naše hriechy. Tam ukázal tú lásku, zomrel za teba. Tam to ukázal. Aj on sa mal na zemi ťažko, Pán Ježiš sa nemal ľahko. On nakoniec bol ukrižovaný, prenasledovaný. Pretože tu na tomto svete je Bohom tohto sveta nepriateľ, Satan. A on poštval ľudí voči nemu. A tak Pán Ježiš povedal, že na svete budete mať súženie, ale dúfajte, lebo ja som premohol svet. A tak Boh uprostred mnohých súžení a trápení je blízko ako náš zdroj potešenia, povzbudenia, obnovenia, odpustenia, očistenia a uzdravenia. Toto potrebujeme vidieť. Lebo ľudia sú oklamaní diablom, keď obvinujú Boha za to, že sa majú ťažko. Aj on sa mal ťažko, aj učeníci sa mali ťažko. Ľudia sa v histórii mali často ťažko. Čítajme si históriu. Ale on bol pri nich ako zdroj. Keď sa mali ťažko, volali k sebe a uzdravovali ich, oslobodzovali ich, potešovali ich, zabezpečovali ich a dnes to takisto robí. On je ten zdroj a hovorí, že tak ako ja som jeho poklad, on chce byť môjim pokladom. A tak tým by som chcel ukončiť, bratia a sestry, aby sme sa mohli modliť, aby sme mohli takto žiť, aby sme patrili medzi tie dve skupiny, či pastieri alebo mudrci, a aby sme žili tak, že nielen ja som jeho pokladom, ale on je môjim pokladom. A tak od radosti
hovorím, najdôležitejším v mojom živote si ty, Pane. A nech tak dá Boh, aby najdôležitejším aj pre život mojich detí bol stále Pán Ježiš. Aj pre deti ich detí, aby sme raz vo večnosti sa stretli s tou identitou, ktorú nám Pán Ježiš priniesol. Amen. Vykúpené, Bože, milované deti, sláva Bohu. Amen. Tak poprosím, môžeme sa postaviť a budeme sa modliť. V zmysle tohto posolstva môžeme sa modliť.